Muži z Podhradu Matúša Čáka absolútne ovládli jesennú časť Fortuna ligy. Z doterajších 18 ligových zápasov prehrali iba jeden jediný v 10. kole proti Žiline. Tréner Spartaka Trnava Ivan Hucko napriek tomu verí, že pozná recept, ktorý by mohol platiť na favorita zápasu. Všetci hráči musia hrať na 100% a iba takým výkonom sa môžeme proti Trenčínu presadiť. A dúfame, že nám to vyjde. V súboj s Trenčínom by v zostave Spartaka nemal chýbať stopér Boris Godál. Odchovanec AS zažil na Sihoti nádherné obdobie svojej futbalovej kariéry. Proti svojim bývalým spoluhráčom verí v úspešný výsledok. Budú si hrať svoju hru. My sa budeme snažiť napodobniť náš výkon zo Žiliny, ale s tou výnimkou, aby sme strelili nejaké góly. Pred mikulášským zápasom proti Trenčínu je na Trnavskom štadióne opäť avizovaná vysoká návšteva. Vo štvrtok bolo predaných cez 8000 lístkov. Určite sa teším na návštevu, lebo nás ako hráčov to na ihrisku veľmi motivuje, keď je strašne veľa divákov a dúfajme, že príde v takom množstve ako proti Slovanu. Proti Trenčínu by sa mal do zostavy vrátiť Marek Janečka, ktorý v Žiline nehral pre kartový trest. Z rovnakého dôvodu bude v sobotu chýbať Argentínčan Aldo Baez, za ktorého musí nájsť tréner Ivan Hucko náhradu. Máme tam veľmi málo priestoru na nejaké manévrovanie, takže sa rozhodneme, či tam bude hrať Casado, alebo niektorí z tých mladých hráčov, ktorí naskočili do našej prípravy, už mesiac s nami trénujú, tak uvidíme. Absentovať v zostave bude určite zranený Martin Mikovič a otáznik opäť visí aj nad ďalším ex-Trenčanom Davidom Depetrisom. Depetris ešte stále netrénoval s nami, takže ešte zajtra sa uvidí, či by mohol aspoň na lavičku ísť a to je snáď všetko. Ostatní sú k dispozícii. Jesenná ligová derniéra proti AS Trenčín má výkop v sobotu o 18:20. Andrej Zvolenský, Spartak TV.